V tejto meditácii sa bližšie ponoríme do hĺbky svojho ja. Nájdi si pohodlnú pozíciu v lahu. Nohy si nechaj otvorené do strán. Nech sú tvoje bedrá uvoľnené. S dlaňami smerujúcimi nahor. Uvoľni svoje ramená, hlavu. Uvoľni postupne celé svoje telo. Navnímaj si, ako tvoje telo sa pomaličky zabára do zeme, do postele alebo do gauča, presne tam, kde ležíš. Navnímaj si pocit tvojho oblečenia spojený na mieste, kde ležíš. A dovol svojmu telu úplne sa ponoriť do tejto chvíle. Daj si hlboký nádych nosom a vydýchni ústami. Potom už len prirodzene dýchaj a vnímaj, ako dých vchádza do tvojich nosných dierok. Navnímaj si chladný vzduch, ktorý vchádza a zároveň ale vyživuje celé tvoje telo. A navnímaj si tvoj výdych, ako teplý vzduch vychádza z tvojho nosa. Ako všetko, čo ti nepatrí a neslúži, odchádza. A ty nachádzaš väčší pokoj vo svojom vnútri. Daj si zopár dlhších nádychov a dlhších výdychov a len vnímaj, ako tvoje telo sa pomaly viacej uvoľňuje. Teraz ďalším nádychom sa tak hlboko nadýchni nosom, až na konci celý svoj dých zadržíš. Ťaháš energiu od spodu, od svojich nôh, až ku korune svojej hlavy a držíš stále tento svoj dých. Až pomaličky vydýchneš. Navnímaj si, ako celý vzduch odišiel z tvojej korunnej čakry, ako celá energia prešla celým tvojim fyzickým telom. Ešte jedenkrát nádych nosom. Zadržíš. A teraz pomaličký výdych. Posledný krát zhlboka sa nadýchni so svojím nosom. Až na konci celého nádychu zadržíš svoj dých. A držíš až vo svojej korune hlavy. Celú energiu ťaháš cez svoje telo. Vnímaj, ako každý tvoj energetický zámok v tvojom tele sa viacej rozsvetľuje, ako viacej ožíva, ako sa prepájaš so svojím telom, so svojím fyzickým, energetickým, emočným telom. A s výdychom všetko do seba pustíš. A teraz pomaličky prejdeme do prirodzeného nádychu a výdychu. A nechaj len svoj prirodzený dých, nech ťa vedie celú túto meditáciu. Tvoje telo je uvoľnené. Tvoja plná pozornosť viedla len k tvojmu dýchu.
teraz si predstav pred sebou svoje malé vnútorné dieťa. Tvoje ja. Ako sa vidíš? Ako sa cíti tvoje malé vnútorné dieťa? Usmieva sa? Raduje sa? Alebo je tam možno, že štípka nejasnosti, pochýb, strachu. Navnímaj si tieto pocity tvojho vnútorného dieťaťa. A teraz pozvi toto svoje vnútorné dieťa, aby prišlo k tebe bližšie. Ty si klakni alebo čupni, sadni tak, aby úroveň tvojich očí boli s úrovňou tvojho vnútorného dieťaťa. A hlboko sa zapozeraj do týchto očí. Čo tam vidíš? Čo cítiš? Čo tvoje vnútorné dieťa práve teraz potrebuje? Môžeš sa spýtať, ako sa cítiš? Čo odo mňa teraz potrebuješ? Čo mi chceš povedať? Čo môžem pre teba teraz urobiť? Nechaj akúkoľvek odpoveď prísť prirodzene a precíť ju so svojím srdcom. Teraz otvor svoje ruky a objím svoje vnútorné dieťa s plnou láskou, porozmením, radosťou a ubezpeď sa, že tvoje dieťa je spokojné. Ak náhodou cítiš ešte stále nejaký nepokoj, spýtaj sa, čo môžeš spraviť, aby ste cítili tú vnútornú harmóniu. Potom si prizvi k sebe svoje ja, ktoré má 15 až nejakých 17 rokov. Všimni si, ako vyzerá. Všimni si, ako sa cíti. Ako sa na teba pozerá. A len chvíľku vnímaj tento pocit. Znova si ju prizvi k sebe. A potom sa spýtaj znova otázky. Ako sa máš? Ako sa cítiš? Čo môžem pre teba urobiť, aby sme boli znova v harmónii, v láske a spojení? A nechaj túto odpoveď prísť úplne prirodzene.
toto svoje mladšie ja znova s láskou objím. Precíť presne ten pocit, ktorý ty potrebuješ. Presne tú lásku, ktorú ty potrebuješ. Daj mu svojmu mladšiemu ja. Potom si prizvi k sebe svoje terajšie ja. Presne v tom veku, akom teraz si. Možno vidíš svoje terajšie ja z diaľky 3 až 5 metrov. Všimni si postavu, chôdzu, emóciu a celú energiu tvojho ja. A prizvi svoje terajšie ja znova bližšie k sebe. Zapozeraj sa hlboko do očí a spýtaj sa, ako sa naozaj cítiš. Ako sa môžem spojiť znova s tebou? Ako môžem túto lásku znova prepojiť a vnútorne cítiť? Ako sa môžem navrátiť k sebe? A nechaj opäť túto odpoveď prísť. Nechaj sa viesť tým, čo príde prirodzene. Potom znova objím svoje terajšie ja s plnou láskou, pochopením, prepojením, vďačnosťou a uvedom si výnimočnosť spojenia a návratu k sebe. Precíť to svojim srdcom presne tú lásku, ktorú mnohokrát dávaš niekde ďalej, tak precíť ju, ako ju dávaš svojmu terajšiemu ja. A zároveň tvoje terajšie ja ti presne opätuje takú lásku naspäť. Nechaj svoje terajšie ja s úsmevom, radosťou a spokojnosťou odísť. A keď sa pozrieš do diaľky, vidíš veľké bielo-zlaté svetlo, ktoré žiari a prichádza bližšie k tebe. Ako toto svetlo prichádza bližšie, tak vidíš zrazu postavu. Ako prichádza toto svetlo bližšie, táto postava, tak v ňom vidíš svoje vyššie ja. Tvoje vyššie ja, ktoré už presne vie, ako sa navrátiť k sebe. Ako si dať lásku, ako si odpustiť, ako dokáže žiť v harmónii, naplnení, v živote, o akom toto najvyššie ja vždy snívalo. Ono ho žije. A
ako prichádza bližšie k tebe, tak vidíš obrovskú žiaru a z nej cítiš veľkú radosť, veľkú harmóniu, úplný pokoj, lásku. Vidíš, ako tvoje vyššie ja sa na teba usmieva a ty cítiš obrovský pocit vďačnosti vo svojom srdci. Cítiš pocit domova, že toto je presne to, čo hľadáš. A zrazu všetky otázky, prečo, ako, kto som, sa rozplynú. A ty len cítiš hlboké prepojenie. No predsa príde otázka. Ako môžem žiť práve tu a teraz? S tou najväčšou láskou, s tým najväčším prepojením, harmóniou. A nechaj svoje vyššie ja, nech ti odpovedá na otázky, nech ti dá priestor prepojiť sa so svojimi pocitmi, emóciami. Nech ti povie, ukáže, čo máš urobiť, aby ten návrat k sebe bol ľahký, láskavý, hravý. A nechaj svoje vyššie ja, nech ti odpovie možno na otázky, ktoré práve teba zaujímajú, kde hľadáš odpovede. A len vnímaj, čo prvé príde, čo tvoje srdce ti napovie. Sa pozrieš na svoje vyššie ja. Vidíš obrovskú žiaru zo srdca. Toto srdce, túto žiaru, energiu chytí do svojich rúk a podáva ti ju. Všetky kľúče, pocity, intuíciu, presne tvoju, ktorú potrebuješ, ti vkladá do rúk a ty cez svoje dlane si ich prikladáš k svojmu srdcu. A môžeš si obe svoje dlane priložiť k svojmu srdcu a precíť, ako túto energiu prijímaš do celého svojho tela. Ako tvoj návrat k tebe ti prináša obrovskú ľahkosť, prepojenie, zvedomenie, že toto si ty. Toto je tá ľahkosť toho bytia. A iba chvíľku to precíť. Potom svoje vyššie ja s otvorenou náručou príjmi a obím, precíť ten pocit domova, ľahkosti znova, lásky, ako vás prepája. Možno, že cítiš úsmev na tvári.
ty pomaličky nechávaš svoje vyššie ja, ale vo svojej sile zostávaš. Potom sa svojím vnútorným zrakom dostávaš pomaličky späť do svojho tela. Môžeš začať hýbať so svojimi prstami na rukách a na nohách. A keď budeš cítiť, že tvoje telo je pripravené, môžeš pomaličky otvoriť oči, pousmiať sa a s vďačnosťou si povedať: vítaj doma.